Čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš. V relácii Čo o mne vieš dnes privítame veľmi zaujímavého hostia. Dnešným mojím hosťom bude Natália Drocarová, ktorá sa zúčastnila v finále Miss Slovensko. Čo mne vieš. V relácii Čo o mne vieš vítam Natáliu Drocarovú. Ahoj Natália. Ahoj. Ty žiješ už dlhé roky v Nitre. Áno, od útleho detstva. Aj študentský život si tu prežila? Áno, dá sa tak povedať. Rada chodievaš do tohto podniku, do Centrum Kafebaru? Áno, nemám to moc ďaleko od centra, takže tu trávim dosť veľa svojho voľného času. Máš rada kávu? Áno, milujem kávu, je súčasťou môjho denného života. Dobre, Natália, my sa budeme s tebou dnes rozprávať o tom, ako sa ti zmenil život, keďže si bola finalistkou Miss Slovenska. A čo si vyhrala, aké ocenenie? Prezrať divákom, ak by si už nepamätali. Tak vyhrala som ocenenie Miss Internet a postúpila som do prvej sedmičky. Z Miss Slovenska 2010 vlastne. A čakala si takéto umiestnenie, alebo ako to bolo? No, dúfala som, že dostanem aspoň do prvej sedmičky, lebo predsa len to je taký užší výber už z tých 15, teda aspoň ten ročník bolo 15 finalistiek. A potom ma to dosť prekvapilo, ten titul Miss Internet. To bolo veľmi príjemné prekvapenie, naozaj. Čo mne vieš. Aké to bolo s tebou? Ty si sa pozrela do zrkadla ráno a povedala si, že som pekná a mohla by som ísť aj na Miss, alebo ťa niekto prihlásil? Vieš čo, mala som 18 rokov a povedala som si, že asi by som to nejak mala skúsiť. A tak som išla som na casting do Trenčína, lebo tento v Nitre som nestíhala a vlastne Trenčín je moje rodné mesto, možno to je taká symbolika. A nejak som postúpila do semifinále. To som tiež naozaj nečakala úplne. Nejak som to ani neriešila vtedy v hlave. Som si myslela, že proste áno, do semifinále, ale proste z 1000 dievčat, ďalších proste do 12, to je veľmi malá šanca. A keď som tam prišla, tak boli tam naozaj krásne dievčatá a neviem, aký je vkus poroty. Tak dúfam, že dobrý, keď ma vybrali. Ale proste nejako ubiehal čas, o 7 ráno sme tam sedeli a asi až o 7 večer vybrali finálnu zostavu a bola som v nej. Ako to všetko prebiehalo pre tou súťažou? Tie prípravy, boli nejaké drastické diety, cvičili ste, chodili ste do fitka, alebo ako to všetko tam prebieha? No vlastne, oni to všetko nenechali na nás a každý dievča si vlastne vymyslel taký svoj individuálny plán, že či chce schudnúť, či chce proste posunúť, cvičiť a niektoré cvičili, niektoré necvičili, takže fakt to bolo na nás a nikto nás do ničoho nenútil vlastne. Jediné, čo tam bolo, myslím, že farbenie vlasov, to bolo niečo, čo muselo vlastne každý dievča tak postúpiť a ako aby zvýraznili tú jej farbu, aby vlastne na televíziu pôsobila veľmi pekne, lesklo a zdravo a to bolo, myslím, že také všetko, taký základ. A keby ti povedali napríklad, že Natália, mala by si ostrihať vlasy, bolo by to lepšie, urobila by si takéto niečo? Nemyslím si, že by to povedali, pretože im sa práve že páči dlhovlasé dievčatá a hlavne v tej súťaži myslím, že vyhľadávajú dlhovlasejšie dievčatá. Takže toto myslím, že by sa nestalo. Ale či by si to podstúpila? Vieš čo, myslím, možno aj hej, keby fakt si myslím, že by som bola o tom sama vnútorne presvedčená, že by to bolo lepšie, tak možno áno. Čo mne vieš. Ako sa ti zmenil život po súťaži Miss Slovensko? Tak mám viacero ponúk na prácu, menej voľného času, ale myslím, že len k lepšiemu. Vlastne žiadne negatívne zmeny tam neboli. Máš nejaké ďalšie ponuky zaujímavé? Áno, napríklad teraz som dotočila jednu reklamu v Prahe, takže predtým som fotila vo Viedni pre jednu spoločnosť, takže mám celkom zaujímavé. A zvláštne je, že väčšinou nie sú na Slovensku. Takže ja ti držím palce, aby sa ti darilo aj v zahraničí. A čo ďalej plánuješ do budúcnosti? No, nedávno som robila príjmačky na vysokú školu v Prahe, takže som sa dostala na diplomáciu, takže dúfam, že to mi vyjde. Gratulujem. Ďakujem. A tak dúfam, že nejak môj život sa bude uberať podobným smerom, škola, práca, popri tom. A čo tvoj osobný život? No, to nebudem komentovať, pretože mám rada svoje súkromie, ale poviem, že všetko v poriadku. Čo mne vieš. Teraz máme letné obdobie, čo plánuješ, aké dovolenky, aké cesty? No tak rozhodla som sa s mojou maminou
že si trošku oddychneme na pár dní a dúfam, že nám vyjde Malorka, Španielsko. A je celkom fajn, pretože keď som vyštudovala bilingválne gymnázium, tak aspoň si trošku pretvičím tú španielčinu. Ešte niečo po španielsky? Daj. Hola. To je určite, že ahoj. Áno. Keby si dostala ponuku za veľa peňazí nafotiť nejaké tie akty do pánskeho časopisu, prijala by si takéto fotenie? Asi určite nie. Nie, lebo je to poprvé proti môjmu presvedčeniu. Ako nevadí mi náhoda na fotkách, ale keď sú fakt pekne umelecké, nie je doslova akty do pánskeho časopisu. Takže, bohužiaľ. Čo mne vieš? Ja o tebe viem, že ty nemáš úplne slovenské korene, je to tak? Áno, moja mamina je Ukrajinka, takže mám trošku východnej krvi v sebe. A ako ťa berú spolužiaci napríklad, alebo ľudia, ako to vnímajú? No, niekedy si to niekto všimne, myslím na výzore, pretože jazyk si nemyslím, že je to nejak počuť, nemalo by. A niekedy fakt, akože sa ma opýtajú, že či som zväčša typujú tak, že Rumunsko, Bulharsko alebo také južnejšie krajiny, tak mám ukrajinské. A ktorým jazykom lepšie hovoríš podľa seba? Ukrajinsky alebo slovenský? Alebo je to narovnako? No, vieš čo, ukrajinsky moc neviem, viem rusky, pretože vlastne moja mamina, keď žila na Ukrajine, tak tam bol vlastne sovietský zväz, takže všetci hovorili po rusky, takže po ukrajinsky skoro vôbec neviem. Tak skús niečo povedať o sebe. Здравствуйте, меня зовут Наташа. И я вам желаю прекрасного дня сегодня. Natália, ja ti želám len a len veľa úspechov, aby sa ti v živote darilo. Ďakujem veľmi pekne. Čo mne vieš? Čo mne vieš? Čo mne vieš? Čo mne vieš? V relácii Čo o mne vieš vítam dnes... V relácii Čo o mne vieš prijala pozvanie Natália Drocarová a ona je rodáčkou z Nitry. Je to tak, Natália? A nie, som rodáčkou z Trenčína. V relácii Čo o mne vieš vítam dnešnú moju hostku. Hovorí sa. Áno. Ešte raz ideme teda. Áno, vlastne od môjho útleho detstva. Takže Nitru poznáš veľmi dobre a rada chodievaš do tohto podniku alebo do tohto... Tak. Dori, ti už to išlo normálne, ja som chcem zakockať. Ja o tebe viem, že ty nie si úplne, že Slovenka. Ja o tebe viem, že ty nie si úplne, že Slovenka. V relácii Čo o mne vieš dnes privítame veľmi zaujímavého hostia, pretože dnešným pozvaním... Pretože dnešné pozvanie prijala bývalá finalistka Miss Slovensko, alebo Slovenska. Potom inak potom počas tohto také srandy, čo boli, tak by som to pustila ako v závere titulky a takéto srandy, vieš? Sa smejeme, no a také. Že vrčí chladnička. To tam tiež môže byť.